čo bola, čo mi dať? Peeling. Katka, peeling ti nepomôže. Špičkami však. Lebo náhodou by si zišla z tej farby, čo máš. A máš nejaký pohár, Kepri? Máš pre nich nejaké poháre? No, hovor. Áno? Na čo ste to jedli, prosím vás? Čo to boli? Nechceš šalát? Ja si urobím. Katka, môžeš sa ospravedlniť, že vieš, že je dneska post a oni postia, takže si nič nedajú. Ja to nechcem. A ja som jadec, to dnes brokolica. Daj si by si z toho robiť bežne. Ste pražiť počali to vybrať hrári. Nemáš, nejaký také. Ríško, no konečne si sa toho chytil, čoho si sa mal už na začiatku. Tu ženy si sami polievajú, to čo je? Gratulujeme. No tak vieš, ale... Ona to mojkala. To nejsou bombičky. Ste tu? Ale takže máš Jasné, a ja zajtra sa volám Bodorke, Bodorka organizuje Trenčanské pretože ja mám za zeli. Táňa! Richard, heslo poprosím. No, to je tvoje. Ešte mi to hovorí? Táňa, ešte mi to hovorí? No, jasné. A ja vždy poviem banány, ja neviem. Prečo sa napadnú banány? Ale tu není to správne, tak čo to nebaví. Ahoj, som na to nerozumčila. Čau, díky. Čau. Jolančka, ty čo robíš? Ja chcem mi káva, Tancujem. vyledni si do Nikola. Dejte mi prachy, ja to zařídím. Ale čo, môžem si pozrieť, čo máš fotil? Nie, lebo teraz kamerujem. Ja nie, ja díky, ja víno aj to nesiem. Ja víno nesiem. Tak choď. Ja, vaše. Ja, danke sehr. No, máte za čo? Musíme sa potom sprečiť nejaké jazdné oblečenie. Anička, Áno? všetko, čo máme k antidiskriminačnému zákonu, treba do 10 minút vyhľadať a poslať pani Demeterovej.